Zdravím vás, pri mikrofóne Knispel 1940 a chcem vás srdečne privítať pri mojom prvom komentovanom let's play na hru World of Tanks. Na úvod vám chcem samozrejme predstaviť môj najobľúbenejší tank. Je to T1 Cunningham. Keď sa na neho pozriete, úplne tie línie sú na 100% vytvorené. Američania sa úplne skutočne prejavili. Úplne keď sa pozriete, tie boky, úplne jedna, druhá strana, ešte je zadok. Úplne jak na type 58, čo je vlastne čínsky fake ruského T-34-85, čo ešte si aj Američania poznamenali pekne. Potom keď sa pozriem na tú väžu, úplne môžete vidieť, že tu má presne črty, aké má IS-3. Úplne nauhlované, čo neprebije vôbec nič. Vidíte úplne presne, krásne nauhlované. To dielo má takú penetráciu jak Hellcat, čo sa konečne Američania v niečom ukázali, aspoň v tej penetrácii. Obratnosť a rýchlosť si myslím, že by som ho prirovnal ku Cromwellovi. Aspoň tie pásy by také mohli byť, také stabilné v úvodzovkách na Cromwellovi. Takže myslím si, že tento tank úplne neprekonateľný. Ešte keď sa dobre s tým nauhlujete ako s Tigrom, tak mi to prípada ako KV1 s 2 hviezdami na diele. Úplne neprekonateľný tank. A tu sú ďalšie tie moje jednotkové tanky, toto vám nebudem ukazovať. Ale v skutočnosti tento tank je síce tank prvej triedy, ale je to taký šmejd. Úplne taký šmejd, že to až boli. Však iba keď sa pozriem na tú väžu, však mi to prípada, ako keby to bol nejaký súd s benzínom a ešte mu trčí nejaká odkvapová rúra, čo Američania len tak zdakáďa vytrhli a zobrali ešte nejaký fúrik, ako tento tu na predok, čo tu vidíte, úplne tento predok, toto spojili takým bahnom, narvali tam dvoch najviac ožratých vojakov, aby svojimi výpármi poskytli aspoň nejaký pohon tomuto tanku. Takže s týmto tankom určite jazdiť nebudeme, to by som vám určite neurobil. Takže ukážem vám tanky, ktoré v skutočnosti normálne mám. Takže tu je typ 58, úplne krásny tank. Je to síce čínsky fake, ale čo už narobíme. V podstate penetrácia je výborná. Myslím si, že na 6-kový stredný tank je výborná. Ako som hovoril, to uhlovanie je parádne. Keď sa s ním dobre nauhlujete, myslím si, že máte veľkú šancu využitia panciera. Z hľadiska už mám ho komplet vyskúmaného a idem na túto pasáž, ak je T-34 jednotka, dvojka a tak ďalej. Vlastne až na koniec by som došiel na 121. Myslím si, že to je tank. Ďalší zúfalec, nič. No, Tiger jednotka, krasavec, úplne najlepší tank, čo môže podľa mňa byť. Tento tank už mám v podstate zopár bitiek už s tým mám prekonaných, takže už s ním celku, no tak, už viem s tým trošku tak hrať, ako jak sa povie. Dal som si na neho slovenskú vlajku, no na nemecký tank slovenskú vlajku, trošku sa to nehodí, ale tak predsa som Slovak, tak niečo sa stalo. Mám tam Jägra. Už o nejakú dobu mu tam pridám tie taký pekný make-up, takže bude vyzerať si nejak takto. Taký pekný krasavec bude z neho. Tu na púšti ešte nie som rozhodnutý, že čo by som mu pridal, bo tieto tu nevyzerajú bohvie ako, možno, neviem, toto vôbec fakt nebudem vedieť, že čo sa tam dám. Ale na zimnú dám určite toto, taký borec, ho bude pekný. No a tento tank si už vlastne nechávam na trvalo, že už ani predávať nebudem v podstate, takže už mám tu na ňom také vecičky trvalé ako hydraulák, ťažkú zložku, always zložku protišrepinovú a ventiláciu, úplne komfort pre posádku. No a tu je vlastne iba jediná možnosť, ako ísť ďalej s tým na Tigra 2 a tak ďalej a tak ďalej. Ďalší. No, Cromwell, krasavec, ďalší expert. Trvalý make-up už má na sebe, ako môžete vidieť. Tiež je to môj jeden z tých trvalých tankov, čo už budem mať v podstate dokedy sa mi zachce, ale také tanky už nechcem predávať, bo to sú pekné tanky. A nechávam si ho vlastne aj na odradové misie, takže ten sa mi úplne hodí. Namontovaný mám na ňom ako vždy hydraulický nabiják,
ventilačka a mokré vedny s muníciou, bo ten Cromwell času trpí na tú muníciu, ako už viete. Stala sa mi taká nepríjemná vec, že v minulej bitke ma do boku trafil Panther a mi odstrelil dielo, takže nemal som žiadne dielo nové, nemal som ani prostriedky na jeho kúpu, tak som musel zobrať bielu izolačku a ho trošku prelepiť, takže dúfam, že ma to nebude vadiť a za to sa ospravedlňujem naozaj. A tu je ten zúfalec. No. Hellcat. Už som vám povedal o tej penetrácii, úplne superový tank. No samozrejme penetruje všetko, ale všetkým penetrujete aj jeho, takže je to úplne také obojstranné, jak to nazvem. Mám tiež na ňom ten trvalý make-up úplne. Tiež tam mám ten binakulár, maskovačku a čo to je? A zase ten hydraulický nabíjak. Myslím si, že je to tiež výborný tank. Čo ja už tu mám. Opa. Na ten 25 dvojku. Hej, vlastne, ale tu mám iba 36 skúseností a voľných mám toľko, ale ja si to trošku šetrím na tohto tu na krasavca. Takže IS-3. Ešte nemám na ňom nič, ani make-up, ani nič, ani tieto doplnky, lebo chcem prvé ho vyskúmať úplne komplet, čo mi tu šetrím na to dielo. Vlastne v podstate mám teraz toto tu na, čo sa líši v podstate od tohoto penetráciu, ako si môžete porovnať. Tu máte 175 a tak ďalej a tu máte 225 a také vecičky, hlúposti. No a potom by som vyskúmal asi to radio, až potom pásy, lebo mi netreba vlastne kvôli hmotnosti, mi netreba meniť pásy. No a nakoniec čerešnička na torte. Načítaj sa. KV1. Tento tank už mám v podstate asi najdlhšie z tých všetkých tankov, lebo ho mám strašne rád. Je to úplne pohodový tank, síce trošku pomalší, ale to dielo, úplne to odstrašenie, tie dve hviezdy, to už svedčí za všetko, že viem ako tak hrať, že už niečo som sa naučil. A v podstate myslím si, že keď schytá taký matchmaking, že 5-ky, 6-ky, myslím si, že sa s ním dá super hrať. No tak, dosť bolo rečí a mohol by som si nejaký tank dať prevetrať, takže to by som zobral. Tak asi pôjdem od krája, na teba isto nie. Tak, môžeme ísť do bitky. To si aký bude matchmaking? No, parádny matchmaking. Veľmi dobre som trafil na začiatok. Toto bude parádna hra, myslím si teda. Ak to zase ja nepokašlem. Ale tak vidím tu Panther, Hellcat, Cromwell. Dobrá partia na ich strane. My máme tiež Cromwella, to je dobré. Sústovka, no SU8, nemám na tú Artinu, to sa ma trafi. No, lagy dneska nebudú, 80 ms sa tu tak hýbe, takže paráda. Počasie, tak poloblačno, miestami zrážky. No uvidím, ako nám to pôjde. Posledný odpočet. Mohla by byť výhra na prvýkrát, myslím. Neviem, čo si povedal, ale idem tadiaľ. Martina ide so mnou? Grille. Aspoň mám nejaké krytie. Super, idem tadiaľ sám, ako vždy. Pekne. Teď si idú do mesta zrejme. Počkaj, ide nejaká heavy so mnou. No, to je jedna heavy. Aj tam Churchill M6. Ale taký voľník prídu, to bude aj po bitke. Takže sme tu sami dvaja a jedna Artina. Možno pomôže, možno nie. Dúfam, že hej. Ja to asi reznem týmto smerom, že nejdem priamo do paľby. PKčko, jej, také milé. Nie, dvaja sú tam. Ešte žabožrút. O. Sakra, Hellcat. To som nechcel. Koľko nabíja? 8 sekúnd či 7? Neviem teraz, mám hydrovu, ale si to nepamätám.
O, tam máme podporu, dobre. Takže ja tu budem odstreľovať asi túto pasáž. Neprebil som. Dobre. Pekný trefa, si myslím. Teda automatické zameriavanie dobre trafilo. Musím uznať. A prvý kill v našej zostave. To si cením, to som spokojný. Páni, trafil som. Zase Helka. Mohol by si ma kryť, chlapče. Ajajaj, ajajaj. Všade kam kúknem, iba smrť. OK. Ten Crowell sa mi tam nepáči. O nie, o nie. O nie. Dobre, Artina otrafila. Čerčila. To Cromwell, kebyže dajú dole, tá... Počka, nie, že pôjdu tadiaľ. Nie, okej. Ojojoj. A počka, oni nestrelajú po mne, nevidia ma. Poď. Čo som povedal? Čistý Cromwell. Čistý Cromwell. Vedel som, že im bude robiť problém. A aspoň, že zabije to jak pancera. Ale to už by mohli vyhrať aj M6 naplno. 2 killy, takže 3. A toto už bude čistá výhra. Cromwell. Tiež má pokazené dielo, chlapec. Takže nie som sám. No choď si obtočiť, chlapče. O, to má dobrú pozíciu. No, strieľaj. Alebo tam, Helka. To otraf. Tam. Pekná, ešte. Tam strieľaj. Dobrá. Ďalší. S100. To čo má za dielo? Ty koks. To asi nejaké prvé alebo druhé dielo. Umel. To tu zás. Brit. KVčko, chudák. Tej má hufnicu, sa nečudujem. To je 14, super, munícia mŕtva, 20 sekúnd isto nabíja. PKčko. Tiež nie je na top. Ale to už ich dajú v pohode, tam je Helka, už polo mŕtvy. Umiera po ceste. Paráda. Zničil. Podľa mňa táto bitka z mojej strany nebola až taká, bo tam to všetky tie killy u lodzovka, čo som dal, to boli iba vyžieráky. Takže to nebola až taká vydarená bitka podľa mňa. Ale však aj to sa ráta celkom. To budem rád, keď som dal 500 damage, to budem rád. To sú tam posledné dve, jeden je pri mojej mŕtvole. Kde som? A tu. Joj. Tak mi to je také blbe. Už nemôžem nič zrobiť. Už také pohrebisko tu je. Všetci mŕtvi. Krovo mŕtvi. Fajne. To budem rád. Dobre, vyhrali sme. Ale prvá bitka, víťazstvo, síce som bol mŕtvy, ale trošku som pomohol našim k víťazstvu. Trošku len. No ale ten spot si myslím, že celkom slušný. 5 tankov. No tímové skóre, koľko mám, kde som? 227. To bolo len tak pre zabávku. Ale tak idem s ním ešte raz však. No som zvedal. No paráda, Elhalus. Mám rád tú mapu, akože je to v pohode mapa. Týmy samé šestky, no sakra majú KV2, ale zase majú autobus, 3 HPčka. Dobre. A Artiny je tu jedna. Kde je? Ktorá to je? Hummel.
No Hummel ma dá hneď. Matilda. Hej, sa neznášam ten tank. Vždycky, keď som mal štvorkové týry, tam ho dal na ránu. Hlavne keď som mal T28. Som bol mŕtvy, som si nevšimol. A teraz mám šestky, takže ja jeho dal na ránu. Haha. Ale so šestkami som jasno vidieť, naozaj, verte mi. Sakra. Hummel, keď je jasno vidieť, užíva sa prežehnať. Kaďal by som išiel? Idem s Cromwellusom. Jeden Cromwell, Sherman, ten štuk. Na schode robím tieto misie, nechcem mať tento tank v garáži. Nestášam ten tank. Už iba daň ho pozriem, však to si iba vystreliť. Treba strelať po ňom. Ojojoj, nie, taďal nie. Ja by som šiel tamtou trasou. Ale super, teraz to tak ide pekne. Však to len si vystreliť. Ale idú tam Hellcat. Poď. Tam zaliezol. Smrd jeden. Asi aj ja zajdem trošku nižšie. Tu sa mi fajne driftuje s Cromwellom, ale s týmto teda som ešte takto nešiel. Uf. Šéfičko, glúpe. No poď. Zabíjaj. Haha, netrafil. Sakra, to bol isto Hummel. No just netrafím. Dobre, Hummel ho dal, ale náš. Ale tamtá strela, čo išla tesne za mňa, či kde to bolo isto Arty na 100%. Ideme si podať toho Hellcata. Som už prekvapený, akú má grafiku to World of Tanks. Som s ňou veľmi spokojný ako. Keď som videl to na začiatku, to bolo, som si myslel, že ja mám zlé nastavenia. No. Joj. Škoda. To nebol. T28 po mne páli. Sakra. A z dobrú má penetráciu, ty kokso. A ja som na neho nadával, aký to má dielo. Či nie, počkaj, na T28 som nadával ešte, aký to má pancier, hej. Na 9.2 som nadával, aký to má dielo, hej. Som si to mýlim, bo som mal naraz tie tanky. No teraz nechcem, ide isto po mne. A vyhrávame 6-2, to je hlavné. Poď. Keď týchto netrafil ani mňa. Dúfam. Pomôžem kolegovi? Trošku ho. Á, tok, makaj, chlapče. Trošku pomôžem. Jo, to mne si zastane, super. Sherman? Sherman, no kde? Tam je Sherman. A kto ho zničil? Artina. Aha. Mňa o chvíľu čaká rovnaký osud. Leopard dáva. Tam je Hummel. Necúvaj. Joj, dal som to vysoko. Musíme sa zbaviť prvé, počkať. Dobrá. Ty, ale išiel po mne. No čo jasno vidieť? A sakra, T8. No to sme si dostali do dobrej pasce teraz. Super, to sme úplne, viete kde. A to je ešte lepší prípad. Super. Ešte horím do toho. Super. Sakra, tam som nemal ísť. Jaj, to bola chyba. Oni to ešte vyhrajú nakoniec. Tam má toho Shermana hneď, ale takto po ňom strel iný. Je to takto schopný Artina nič. No ten sa rozbije hneď. No Matilda hneď tam ide sám.
Veď ono to ten, ja som tu mŕtvý. Cheater, cheat to teda. A motor má mŕtvý, a že čo ide tak pomaly. Umel ako vždy. No štugis. Ale dal dvoch, to musíme uznať. A mne sa ten tank nepáči, to mi pripomína jak Panzer 4 Hčko. Free HP, len si vystreliť po ňom. No to je 28 už uteká. Strelaj! To sa on netrafil, či kto? Asi on. To už by mohli vyhrať. Je to 12-10, ale tam naša Matilda dostáva. Asi od tejto 28. Hej. Takže už tam bude. A tam je AT8 a už má menej HP ako vtedy. AT8, autobus. Takže už iba T28 autobus. Hecik. Som ja. Cheater. No, kým som tam na trepu, teda aj ten tok nám začne kepovať. No dobre, nebudeme tu čakať. Adi to už dohrajú tu aj bez nás. Však mám tu aj ďalšie tanky. Aha. Tak dám Tigra asi, ne? Máme ešte nejaký čas, dám poslednú bitku s Tigrom, tak sa dohodneme. No nech... Keď mi rastú deviatky, tak jaj. Čo zvedavý? To je od nich milé. Ja keby vedeli, že nakrúsam. Jaj. Ja som taký šťastlivec. Len to už využiť dajako. Super, super. Len neskap, chlapče. Alebo kebyže dám dobrý damage, nejakú 1000 a skapem, to by mi nevadilo ako úplne. Jaký tu mám zostavu? Koľko je tu sedmičiek vlastne? 1, 2, 4 sedmičky len? 4, fakt. To tu dobrý matchmaking. Som rád, že 25 nie je proti nám, ale s nami, bo tu je taký malý potkan. Tak LCčko, úplne. Kaďal by som išiel, asi tam aďal. Tu by som to lízol. Kaďal by som šiel. Aj mixo. Auf geht's! Auf geht's. Dačo, asi že ideme. Neučím sa nemčinu, tak neviem. No, tak to ide so mnou. Artina, autobus. Aha, no, ten sa neráta. Aj mix radšej sa otáča. Dobre tak, aj tak nás tu ide málo, tak treba tu brániť túto pasáž. Čo to je toto? 28 HTC. Tak poznám, to je 28 prototyp, to je 28, potom čo je na tých misiách, ale toto to je 28 HTC, ale to som ani nepočul. A 85. Staré časy. Staré časy, keď som bez hydraulaku nabíjal pod 10 sekúnd. To boli staré časy, krásne. Na dobrý ostrel, to musím uznať. Ja tam zase idem sám. Kavečko. Aha. Som videl modrú farbu, či zelenú farbu som videl, tak už som myslel, že to IS tam je. Počkaj, kam by som sa tak fajne. Vyzerá to, ešte to pečko ide ku nám. Dobre. Tiger mŕtvy. Dúfam, že to isté neskončím tak a takisto neskončím aj ja. M6! Der ging voll durch ihre Panzerung! Len malý damage som mu dal. Trafím mu do hlavičky? Netrafím. Wirkungstreffer! Ale mám zle na koniec dielu, preto vystupujem. Takto. Tak, teraz môžeš prísť. Sakra, čo som, kam som to strelal? Nabíjaj. Sakra. Ja sa snažím strieľať po tom periškovi, ale... Der Motor hat keine Leistung mehr! Wirkungstreffer! Tak ma trafil do vody. Ale musím sa šetriť, bo ako pozerám, naši prišli až teraz. Takže trošku sa ustupím. On sa sústredí na mňa, takže to je dobré.
Vidíte, on je úplne mimo, takže až teraz. No, ja som tiež úplne mimo, ale čo mám povedať. Ha, je zúško. Super, akurát ho neprebijem, super. Gegnerfahrzeug ausgeschaltet. Ziel erfasst. Ale som sakra 4 tieto. By ho mohli trošku. Der ging voll durch ihre Panzer. Sakra. Tak to som s prepáčením posral úplne. Ja vám poviem. Nebola to jedna z mojich bitiek, som si nevšimol, že mám málo HPčok. Ale však čo? Prebili sme frontu, to je hlavné. SU-122 si ide. To je v pohode, myslím. Vyhrávame, no 5-4, to nie je bohvie čo, ale teraz som myslím, že sa to obráti, bo naši prechádzajú z tejto strany. Ten si môže ostreľovať. No. Sorry, ospravedlňujem sa, ale sakra to toto? Wow. Som aj nevidel. Pardon. Dobrý tank. Tak srandovne vyzerá, ale vyzerá by neprestrel, samozrejme, že kebyže asi toto tu má také slabé miesto. Neviem, vôbec prvýkrát ho vidím. Takže ospravedlňujem sa, tieto hry mi až tak nevieš, dal som taký kill, ale nebolo to boh vie čo na moje pomery to bol taký menší podpriemer, ale tak. Na prvú časť myslím, že no tak, myslím, že celkom ušlo. Takže táto hra tiež asi odchádza ku koncu. Tak by som chcel povedať, že keď sa vám samozrejme páčilo to video, ocením každý like, komentár, či pozitívny alebo negatívny. Samozrejme budem rád, keď sa prihlásite na odber, lebo budú pribúdať ďalšie časti, aby ste ich nezmeškali. A chcel by som vám ešte poznamenať 3 veci. V informáciách o tomto kanáli nájdete 3 linky. Prvý je na moju stránku, kde sme 5 administratóri a dávame tam príspevky z rôznych počítačových hier, teda nielen z vodka, ale rôzne informácie. Jeden tam dáva to Sniper Elite, ďalší tam z Laricroft, ja tam dávam Far-Cry väčšinou, ale máme aj ďalšie hry, takže môžeme robiť aj na objednávku, napríklad niektorí si povedia, že chceme vidieť také a také obrázky z také hry, to niekto z administratorov, kto má tú hru, to sa stáva väčšinou, že máme tie hry, ktoré by chceli, že dáme také videjka, tak. Takže v kľude pozrite si to, keď sa vám to bude páčiť, tiež hoďte like na stránku, budem veľmi rád. Druhý link je na trailer na tú stránku, čo som robil ja. Sme tam všetci administratóri ako pomenovaní, takže keď by ste si nás chceli vyhľadať, sme tam. A potom tretí link je na klanovú stránku, teda ten klan, na ktorom som ja, teda CS GTA. Nie CS-ko a GTAčko, jak som si pôvodne myslel, že šéf klanu je fanúšik týchto hier, ale je to Československá gardová tanková armáda. No, takže bitka sa ukončila, skončil som v podstate aj ja, takže budem rád samozrejme, keď si pozriete to video až do konca. No, takže máme výhru, koľko som dal aspoň tak, kde tu sa nájdem. No, povedal som, chcel som 1000, mal som 1000, takže aby som bol až tu na kde druhý by som bol dobre, si myslím. No ale nemusím sa skápať ako vždy, ale tak čo už. Takže toto video je u konce. Dúfam, že sa budete tešiť na ďalší čas a nakoniec nejaké múdre slova. Keď vaše plány zlyhajú, začína skutočný príbeh. Takže zapamätajte si to pri ďalších hrách. Takže majte sa. अक्सर पूछा जाता है कालिना तुम शंग्रीला क्यों छोड़ोगे, लेकिन सच तो यही है कि मैंने कभी नहीं छोड़ा। खुद से हटकर किसी चीज में विश्वास करने के लिए यही असली स्वर्ग है। शंग्रीला मुझ में है, आप में है। अरे ओ प्रिय चित्रकार, क्या ये आपके टांके के लिए काफी है?